Aktuálne ideme už do lietadla tu na Jakub ako majiteľ Lestera, expert na investície, hovorí, že si dáme poradu. Dáme si prehľad finančných trhov. 4,5 hodiny porady. Teším sa. Takže o pár hodín neskôr ja vás zdravím. Nachádzame sa v Egypte. Cestovali sme vlastne z Viedne, ale leteli sme priamou linkou do Hurgady a aktuálne sa už teda nachádzame v rezorte. Sme tu spolu aj s investormi. Čaká nás zase veľmi zaujímavý program, ktorý som si pre nich pripravila. Aktuálne tu máme 5 hodín, takže dneska už máme naozaj len taký oddych. Pôjdeme si pozrieť spolu rezort, pôjdeme na bazén, dáme si nejakú dobrú večeru a pôjdeme hlavne skôr spať, pretože zajtra je piatok a nás čaká prvý deň. Taká zaujímavosť inak v Egypte je, že oni majú v piatok voľno. Takže ak chcete ísť na úrady, do banky alebo čo je len na stavbu, tak sa nikde nedostanete, pretože oni v piatok majú jednoducho voľno. Takže aj my máme zajtra ešte taký voľnejší program. Takže pôjdeme na loď, pôjdeme sa potápať, keďže Egypt je týmto naozaj veľmi známy. Chodí sem strašne veľa turistov práve kvôli potápaniu. Zoberiem vás so sebou, aby ste to videli. A pôjdeme aj na také malé ostrovčeky, takže naozaj to bude krásne. No a ja vás zdravím pri tomto vlogu. Verím, že sa vám bude páčiť, tak ako sa vám páčil vlog z Gruzínska a verím, že sa taktiež veľa nových informácií o Egypte dozviete. Tak poďte sa pozrieť, kde sme ubytovaní. My vždycky v Lesteru ukazujeme dve stránky každého jedného projektu, či sú to plusy, či sú to minusy. A veľakrát sa nám stáva, že nám klient alebo teda investor povie, že on chce apartmán alebo rezort mať úplne v prvej línii pri mori. Logicky chce to úplne každý. Avšak potom prichádzajú presne tieto veci. Máte síce rezort v úplne prvej línii, ale potom je tu taký odliv, že ešte kilometr sa vlastne nemôžete ísť kúpať. A presne toto je jedna z vecí, ktorú vám chcem ukázať, že nie vždy prvá línia pri mori je výhra a my máme u nás vlastne projekty, ktoré nie sú v prvej línii, ale keď idete k moru, tak tam takýto odliv určite nie je. Však posúďte tu na sami. Prvá línia, krásna súkromná pláž, ale pozrite sa, kde až vzadu sú ľudia a reálne sú, ak dobre vidím, že po kolena vo vode. Až tu na vzadu, ak vidíte, sú ľudia a sú iba po kolena vo vode. Taký je tu odliv. Je aktuálne apríl, kedy sme sem vycestovali, takže ešte nie je nejaká hlavná letná sezóna. Nie je tu ani toľko ľudí, nie je ani také teplo. Mohlo byť na slnku cez deň nejakých 27-8 stupňov. More má vraj 24 stupňov. Mohlo by mať aj viacej, podľa mňa. Ale máme tu bazény, takže určite sa akože aj okúpeme. Ale myslím si, že na takéto investičné programy, keď idete pozerať tie stavby, je toto úplne ideálne počasie, pretože bola som tu minulý rok v oktobri a akože v 30 stupňoch, bez vetri, keď na vás, že práži slnko, ozaj nechcete chodiť po piesku, po stavbách a niečo pozerať, chcete proste iba ležať pri bazéne. Takže myslím si, že toto je úplný ideál. Takže dneska je deň číslo 2. Včera sme už boli len tu na v rezorte, boli sme na večeri a networkovali sme. Teraz aktuálne už za chvíľku príde pre nás auto a ideme smer prístav, kde ideme na loď. Dneska budeme celý deň len na lodi, takže tiež to bude taký oddych spolu aj so zážitkami. Budeme sa potápať, šnorchlovať, pôjdeme na rôzne ostrovy a budeme naozaj dneska sa kúpať a oddychovať, keďže v piatok oni nepracujú. Takže dneska máme takýto program, aby sme načerpali silu na tie ďalšie dni. Takže poďte sa so mnou pozrieť, ako dnešok bude vyzerať. Takže my máme dnešnú prvú zastávku loďou. Môžete vidieť za mnou. Nachádzame sa na ostrove, ktorý sa volá Orange Bay. Je tu v podstate taký beach club a naozaj, že je tu nádherná pláž. Sú tu rôzne také lehátka a sedačky. Že Jakub je tu na prvýkrát na tomto Orange Bay. Čo na to hovoríš? No som prekvapený, nečakal som, že bude také pekné more, aj v podstate ten beach club. Ľudia majú niekedy predsudok, že ten Egypt vyzerá zle alebo podobne, ale tento beach club je za mňa super. Brutálna pláž, akože voda je tu neuveriteľne pekná, to more, takže naozaj človek by nepovedal, že je v Egypte. Sila. Egyptský Karibik.
No, Presne, egyptský Karibik. Karibik, no. Toto je proste čistý influencer vo svojom prírodzenom prostredí s mobilom. Ideš dať update. Update trhov. Update trhov. 14:30. Zoberte si, že tento celodenný výlet na túto krásnu pláž so šnorchlovaním, s potápaním, s obedom v podstate na osobu nás vyšiel 30 €. Je to, jeden investor povedal, že toto tu vyzerá ako egyptský Karibik. Je toto naozaj že nádherné. A proste za 30 € máte program na celý deň a naozaj to stojí za to. Toto je taktiež ukážka toho, že v Egypte máte priateľné sumy, sú to vlastne nízke náklady aj na život a celkovo máte tu strašne veľa atrakcií, keď sa idete aj s rodinou, s deťmi, čo vlastne môžete robiť. Odporúčam si pozrieť lode, ktoré chodia sem práve na tento Orange Bay a určite si ísť, lebo je to tu že nádherné. Investori, ktorí aj veľa cestujú a sme sa tak rozprávali, boli v Mexiku, v Thajsku, naozaj, že veľa toho precestovali, tak povedali, že boli milo prekvapení a ja som vedela, prečo ich sem berem proste. Išla som na istotu. A toto je presne ten networking, o ktorom stále hovoríme. To sú naši investori, ktorí proste networkujú, bavia sa o podnikaní, o investovaní, ale v Egypte. V krásnom prostredí s drinkom v ruke. Takže máme tu tretí deň, čo sa nachádzame v Egypte a ja už čakám na recepcii investorov a dneska nás čaká naozaj investičný program. Pripravila som si pre investorov 5 projektov, na ktoré sa pôjdeme pozrieť. Je to v mojej a veľmi obľúbenej lokalite Sal Hashish. A dajte mi do komentára vedieť, či túto lokalitu poznáte, alebo či ste tam niekedy boli. Pretože ja, keď som tam bola prvýkrát, tak si ma to úplne získalo. Je tam krásna promenáda, krásne more, proste rôzne podniky, námestie a rôzne kaviarne. Ukážem vám to, ako tam vyzerá. No ale teda ideme sa dneska pozrieť tam, strávime tam v podstate celý jeden deň. Pôjdeme tam pozrieť až 5 projektov, takže ukážem vám aj nejaké ukážky, ako vyzerajú dokončené projekty, ale ako vyzerá aj výstavba v Egypte. Dnešok strávime sa Sal Hashish, tak poďte sa so mnou pozrieť. My sa aktuálne nachádzame na prvom projekte v Sal Hashish. Je to projekt Veranda od overeného developera, ktorý má už viacero projektov tu na v Egypte. Môžete za mnou vidieť, že už je to tu vystavané, sú tu rôzne bazény, fitko, jacuzzi, spa, sú tu obchody, reštaurácie, bary v bazéne, takže naozaj toto patrí k top projektom, hlavne v Sal Hashish. My sme sa aktuálne boli pozrieť aj vo fáze číslo 2, na niekde za mnou môžete vidieť práve, ktorá sa vlastne stavia. Stále sú tam nejaké voľné dostupné apartmány, ale musím povedať, že bola som tu vlastne v októbri a ten progres vo stavbe, ktorý urobili, je že brutálny. Naozaj už tu vidno zmenu, vidno to aj vlastne na tých ponukách, že už veľa apartmanov je predaných. A poďme si povedať hlavne aj o splátkovom kalendári, pretože ten je veľmi zaujímavý v tomto projekte. V podstate na začiatku zaplatíte 15% a potom máte splátky každý tretí mesiac po dobu 6 rokov. Čo to pre vás ako pre investora znamená, že vy splácate projekt, pričom už je dokončený o 2 roky, to znamená odteraz o 2 roky, ale splátky máte ešte ďalšie 4 roky. To znamená, že vy môžete prenajmať apartmán a z prenajmu viete platiť splátku. Je to win-win situácia, pretože vy prenajmate a z toho niečo splácate. V Egypte je taktiež dosť známe aj to, že viete si zobchodovať ešte nejakú zľavu, takže väčšinou, keď platíte celý cash, viete získať zľavu. Tento projekt úprimne patrí k jedným mojim obľúbeným a keby si mám vybrať, tak zainvestujem sem. To z niekoľkých dôvodov. Prvý dôvod, je to overený developer a môžete vidieť to, ako ten projekt bude vyzerať. To znamená, že je tu už dokončená fáza, viete sa ísť pozrieť do konkrétnych apartmánov, vidíte konkrétne prostredie. Druhý dôvod je flexibilný splátkový kalendár, len 15% na začiatku
a následne splátky každý tretí mesiac po dobu 6 rokov. A tretí dôvod je, že je to lokalita Sal Hašiš, ktorá je strážená, sú tu krásne promenády, bary, reštaurácie a jednoducho vy, keď vidíte z tohto rezortu, ktorý vám stále ponúka veľmi veľa služieb, tak vy ste v malom, upravenom turistickom mestečku, kde môžete proste sa voľne pohybovať. Takže vy aj keď odídete odtiaľ, to nie ste niekde na pušti a nemáte okolo seba nič, práve že tu máte ďalšie služby a 12-kilometrové pobrežie s plážami. Keby som vám mala povedať nejaký odhad ceny tohto apartmánu, aby ste si to aj vy vedeli prepočítať a nejako porovnať, tak keď sa bavíme o štúdio je v podstate akoby len jedna izba, hej? Že máte tam obývačku alebo teda rovno už aj spiacu časť, tak takéto štúdiu v tomto rezorte stojí od 106 000 eur. Na Egypt je to už naozaj aj vyššia cenová kategória, ale práve overený developer, kvalitné služby, mnoho služieb a tento rezort vám vie zabezpečiť aj správu a housekeeping, to znamená údržbu, upratovanie a všetky tieto veci okolo. To znamená, že vy, ak sem prídete s rodinou, tak to využívate vy na rodinný oddych, na dovolenku a potom ostatný rok môžete ten apartmán prenajmať. Buď ho prenajmate krátkodobo alebo dlhodobo. Ak krátkodobo, tak tento rezort vám vie zabezpečiť check-in, správu, upratovanie, údržbu. Čo je za mňa úplne super, pretože viete si splniť sen aj sem s rodinou, ale viete z toho mať aj nejaký pasívny príjem. Toto je druhý projekt, ktorý sa volá Lana. Sú to vlastne takéto vily, alebo teda domy. Tieto spodné apartmány majú takéto vlastné bazéniky. Zároveň je tu 7 veľkých spoločných bazénov. Môžete vidieť, že tu sa ešte stavia ďalšia fáza, ale niektoré už sú tu teda takto aj dokončené. Dokonca už sú tu niektoré apartmány, ktoré sú aj zariadené, takže ich pôjdeme spolu pozrieť. Toto je one bedroom, samozrejme ešte to tu nie je upravené, upratané, ale chcem vám ukázať len, ako to tu vyzerá. Je to v podstate one bedroom, to znamená, že to má obývaciu časť a má to tu na spálňu plus teda s terasou a tu budete mať vlastne výhľad na golfové ihrisko, ktoré bude presne tu na. Tieto projekty, ktoré teraz vidíme, tak tu pred sebou budú mať vlastne obrovské golfové ihrisko. Takže ten výhľad bude úplne nádherný. Tu bude golfové ihrisko a tam vzadu môžete vidieť more. Aktuálne sa nachádzame pri apartmáne, ktorý stojí 95 000. Je to one bedroom, to znamená, že máte jednu izbu, obývačku s kuchyňou a samostatnú teda kúpeľňu. K tomuto apartmánu je obrovská pridaná hodnota práve táto terasa, kde teraz stojím. Je to terasa, kde môžete mať grill, jacuzzi, altánok a pozerať sa práve na more a na toto golfové ihrisko za 95 000. Takže aktuálne sme už na treťom projekte v lokalite Sal Hašiš. Je to projekt, ktorý je už taktiež rozdelený do niekoľkých fáz. Prvá fáza, ktorú môžete vidieť tu za mnou, tak už sa vlastne prenajíma a sú tu teda už aj nejakí turisti. Druhá fáza je vo výstavbe, ktorá by mala byť dokončená tento rok a potom je ešte teda tretia fáza. Výhodou tohto projektu je to, že nie je taký veľký, je to skôr také privátnejšie, súkromné. Hore nad nami bude vlastne reštaurácia s krásnym panoramatickým výhľadom. Pred rezortom bude zase teda golfové ihrisko. Toto všetko bude vlastne golfové ihrisko. Nachádzame v centre Sal Hašiš, to znamená, môžete za mnou počuť hudbu z beach clubu, tu sú vlastne rôzne reštaurácie, bary, krásne, súkromné pláže, naozaj vyzerá toto brutálne.
Počúvam od investorov, že v Egypte sú len apartmány v rezorte a keď z neho vyjdete, tak tam nič nie je. Táto lokalita Sal Hašiš je presným príkladom toho, že to tak nemusí byť a že je to mínus. Pretože ako môžete vidieť, nie sme v rezorte, sme mimo rezortu. Nachádzame sa na hlavnej ulici v Sal Hašiš, kde sú za mnou obchody, reštaurácie, kaviarne. Po celej tejto lokalite sa presúvate takýmito golfovými autičkami. Nachádzajú sa tu 12-kilometrové pláže, takže vy si môžete vybrať, na akú pláž chcete ísť. Prvý deň môžete ísť na vašu rezortnú, druhý deň na verejnú a jednoducho môžete si tu z čoho vyberať. To je podľa mňa obrovskou výhodou, že tu sú možnosti. Samozrejme, že vďaka tomu, že vy si kupujete apartmán v komunite Sal Hašiš, tak aj tie ceny sú tu o niečo vyššie. Najnižšie apartmány začínajú od nejakých 60 000, čo stále v prepočte to, čo všetko za to získate, je úplne pomer, cena, kvalita, super. Keby si mám vybrať jednu lokalitu, kde si chcem kúpiť apartmán, kde sa chcem ráno zobudzať a chcem mať jednoducho oddych, je to určite lokalita Sal Hašiš, práve kvôli týmto dôvodom, že je to komunita, vidíte z rezortu, v ktorom máte svoje služby, ale aj tak, keď z neho vidíte, tak sú tu ďalšie služby, takže vy máte jednoducho veľa možností. Detské ihriska, kaviarne, talianska reštaurácia, sushi, azijská reštaurácia, naozaj je tu toho hodne a proste to tu žije. Je apríl, je tu plno ľudí, majú teraz vlastne veľkonočné prázdniny, takže je tu aj plno domácich, pretože si prišli proste oddychnúť. Určite, ak Sal Hašiš nepoznáte, odporúčam sa ísť buď na dovolenku, alebo s nami na ďalší výlet. Ak ťa zaujíma, ako pokračoval náš investičný program v Egypte a zaujímajú ťa apartmány v Hurgade, určite sleduj naše ďalšie YouTubeové video, pretože tam sa dozvieš viacej. Ja ti ďakujem, že si prišla až sem a určite dole mi zanechaj koment, aby som vedela, či vás takýto content baví. A keby chceš vedieť ešte nejaké informácie, určite sa pridaj na náš WhatsApp kanál. Link máš dole v popisku videa.